Bratislave usporiadali majstrovstvá Slovenska dorasteniek a žien v športovej gymnastike. Súťaž v povinnom 5 boji ukázala, že naše ženy dosahujú stále lepší úroveň. Na kladine cvičili Luptáková z Prešova. Peknú zostavu na kruhoch predviedla bratislavčianka Oravcová. Sirová, ktorá pretekala za Prešovský kraj, predviedla na všetkých náradiach najlepšie cviky a tak zaslúžene zvíťazila a získala titul.